Slovenská televízia uvádza turecký seriál Asína voľba. No, kde si bola? Už som sa o teba bál. Stokrát som musela zmeniť smer. Sledoval ma. Aj napriek tomu, že som zostala dlhšie v škole. Chceš povedať, že ten chlap niečo tuší? Áno, pravda, že. A rovno sa to spýta. A čo si povedala? Môžeš hádať. Nemaj obavy. Poprela som. Ja. Potom sa ma už viac nevypytovala. Ak budeš robiť takéto hlúposti, Osman, dostaneš ma do poriadnych problémov. Nepovedala som ti to už včera. Máš pravdu, ja viem, ale vymklo sa mi to z rúk. Rozvediem sa, Ajča. Tentoraz to myslím vážne. Dnes večer to poviem Ipek a hneď podám žiadosť. A potom čo? Oženíš sa so mnou? Je to možné. Ja doma trpím, nemôžem tam žiť. Všetko mi prekáža. V tom krásnom dome sa cítim ako vo väzení. Vedieš, že moje srdce patrí iba tebe. Ja to takto nechcem, Osman. Uznaj sám, že to nemá zmysel. Onedlho budeme takmer rodina. Myslel si aj na to? Takže ty ma už neľúbiš, Ajča. Sama neviem. To som tušil. A predstavila by si ma rodičom, keby som ti prenajal ten byt pred 3 mesiacmi? Pokiaľ viem, tak vtedy si so mnou ešte rátala do budúcnosti. Vtedy možno aj áno. No 3 mesiace sú dlhá doba. Všeličo sa môže zmeniť. Ty si sa zmenila, ty si iná. A určite v tom bude nejaký muž. Povedz mi, o koho ide. Povedz, kto to je. Ak ho ľúbiš, tak pôjdem svojou cestou. Viac sa ti nebudem vnúcovať. Mám predsa svoju hrdosť. Jeho meno ti nepoviem. Ale je tu niekto. Je slobodný a voľný však. Áno, tak ako hovoríš. Už nie som najmladšia. Mám strácať čas so ženatým mužom? Bolo to pekné, ale teraz je koniec. Rozumel si? S Bohom, Osman. Fatma. Pozri, tie deti toho majú teraz akurát dosť. Takže si odpusť svoje štipľavé poznámky. Jasné, ale aj ty si dávaj pozor na jazyk. Radšej pre tými ľuďmi nespomínaj motorky ani preteky. Dobre, dobre. Si hladný? Prichystám niečo, hej? Alebo sa pôjdeme niekam najesť? Nie, nie som hladný. Tak čo si taký skleslý? Zas ste sa pochytili s majstrom? Nie, nepochytili sme sa. Len pracuj, hneď sa vrátim. Tahir. Je to ťažké. Nemohol by si mi s tým pomôcť? Nechcem od teba tak veľa. Na nákupy sa chodí autom. Neviem, prečo sa s tým ťaháš autobusom. Bola som v meste, tak som nakúpila. Svokrovci teraz nemajú čas. Kvôli tej svadbe ani nevedia, kde im hlava stojí. Prinies mi rovno jednu kolu. A daj si aj ty. Páči sa, ja nebudem. Ďakujem.
Tak sme sa teda dohodli. Môže sa začať s prípravami na svadbu. To už necháme na vás, milé dámy. Svadba by sa mohla konať v našej záhrade. Pekne na čerstvom vzduchu. Ja nemám rada uzavreté priestory. Hneď sa mi začne ťažko dýchať. Pomestia sa tam všetci hostia? Máte dosť veľkú záhradu? 3 áre. Poznám skvelú kapelu, otec. Naozaj sú výborní. Pozvi si kapelu, akú chceš. Je to vaša svadba. Ilias, aká je to skupina? Roková, fakt sú výborní. Detaily už necháme na vás, dámy. Vy sa v tom vyznáte lepšie. Poď, Ilias, pôjdeme domov. Veď sme len pred chvíľou prišli, otec. Však máš čo robiť. Začni pomaly hľadať pre vás bývanie. A aké bývanie? Veď máme obrovský dom. Doteraz sme spolu bývali. Nie je dôvod, aby sa niekam sťahovali. A mladým bude u nás dobre. Aspoň pomôžeme asi s dieťatkom. A ani s domácnosťou nemá veľa skúseností. No, na začiatok môžu zostať u nás a potom si už dačo nájdu. Finančne im pomôžeme, koľko len budeme môcť. A svadba by mohla byť na budúci týždeň v sobotu. Čo na to poviete? Tak poď, synak. My pôjdeme. Ahoj. Ráno prídem po teba. Pôjdeme kúpiť prstene. Jamesik, čo si dáme na večeru? Pripravím vajíčka so zeleninou. Mami, nechápem, prečo musíme robiť taký cirkus okolo prsteňov. Ja by som ich zasie kúpil aj sám. Nie je to až také jednoduché. Veď koľko prsteňov si už kúpil, syn môj? Len vydrž, braček. Celý tento humbuk k svadbe patrí. Lebo inak by to nebolo to pravé. Ty si si zrejme myslel, že sa oženíš len s tým dievčaťom. Ale musím ťa vyviesť z omylu. S ňou si berieš celú jej rodinu. To je už raz tak. Nestraž ma, otec, lebo to vzdám. Už je neskoro. Teraz si nesťažuj. Na to si mal myslieť vieš kedy. Ale uvidíte, že s tou jej rodinkou si ešte užijeme. Salih, keď počuli, že chceme mať svadbu v záhrade, boli zdesení. No. Je to skvelý nápad. Takto im aspoň zostane viac peňazí na vlastné bývanie. Nejaké vlastné bývanie nebude. Nevesta príde bývať k nám. Prečo? Aj my sme im hovorili, aby si našli niečo vlastné, ale ak chcú bývať s nami, tak môžu. Aj keď to nechápem, že by nemali peniaze. Salih, poď synak, lebo budeme meškať. Prosím si kľúče od auta. Vysia v hale. Tak, už sme tu. Zatiaľ tu počkaj, idem pohľadať Jamesita. Nie je tu, asi išiel na lov. Tak sa daj hneď do práce. Najskôr poupratuješ Hikmetov dom a potom pôjdeš urobiť poriadok k Jamesitovi. Je tu naozaj prekrásny, Irfan. Tak, tu má obchod ten môj zlatník. Ideme k nemu. Nie. Pôjdeme k známemu nášho zate. Ale pani Seher, nie je to jedno? Veď zlato je predsa všade rovnaké. Osman nás čaká. Sľúbil, že tam pôjde s nami. Dobré ráno.
Nech sa páči. Ó, pozrime sa, kto k nám prišiel. Len poďte ďalej, dáme si kávu. Radšej až na budúce, pán Osman. Najskôr vybavíme to, čo treba. To nebude problém. Vy si poviete, čo sa vám páči a ja vám to dám priniesť. Nemusíte nikam zbytočne chodiť. A teraz poďte ďalej, nech sa páči. Tak teda nech poďme. Nech sa páči, milostivá. Prosím, ráčte ďalej. Nech sa páči, mládež. Do Osmanovho obchodu chodia ľudia zďaleka, dokonca aj z Bursy. Má tu ten najkvalitnejší tovar. Áno, zrejme áno. No čo je, ženich? Nejaký si smutný, hm? Už máš tých báb plné zuby, len sa priznaj. Nie, kdeže? Len sa nedaj, ak by bolo treba, som tu ja. Pozri, Ilias, po svadbe si tu vyberiete všetko, čo budete potrebovať. Stačí povedať a do hodiny to máte pred hľadami. Oni nebudú mať vlastný byt. Budú bývať u ženichových rodičov. To je dobré, aspoň sa nemusia zariadovať. Ale aj tak sa poobzerajte, či by sa vám niečo nehodilo. Napríklad taký nový fén alebo žehlička. A kávičku prinesieme akú? Mne len trochu cukru. A vám? Mne veľa cukru. Zmiznime odtiaľto, Asie. Už to tu s nimi dlhšie nevydržím. Zmiznúť môžeme, ale tým nebezpečenstvo nezažehnáme. Len sa na ne pozri. Ak ich tu necháme o samote, tvoja mama tej mojej vylepí. A tvoja mama tú moju utopí v lyžičke vody. Zatiaľ sa ešte držia. Ale čo nevidieť, si skočia do vlasov. Poďme preč, aspoň sa oboch zbavíme. A budeme mať chvíľu čas pre seba. Chceš naozaj odísť? Áno. Pozrite sa na tých dvoch. Správajú sa, ako keby sme tú svadbu robili pre seba. Ale mamička, tieto krásne chvíle sa už nevrátia, tak nech si ich užijú. Zdá sa, že sa ti vracajú spomienky na našu svadbu, drahá. Nespomínaj na to, ako keby to bolo pred 100 rokmi. Veď sme sa brali iba nedávno. No nie? Pozrite, také niečo chcem. Ktoré? Ukáž. Nie, sukňa musí byť až po zem. Ak sa mi niečo nepáči, sú to dlhé svadobné šaty. Nie každé biele šaty sa hodia na svadbu. Vyber si nejaké iné. Ale mne sa páčia a také aj chcem. Ale ak by ste chceli tieto, môžete ich mať. Tak dobre. Ale musia byť dlhé až po zem. To nemyslíte vážne. Len nech si dievča vyberie také, aké sa jej páčia. Tak čo, relaxuješ? Už 2 dni chodíme po meste a vyberajú svadobné šaty. Teraz ma vyhnali, aby som ich nevidel. Vraj to prináša smolu. Naskoč, trochu sa povozíme. Nie, bude lepšie, ak tu ostanem. Kto vie, čo sa tu zomelie. Napríklad včera sa strašne pohádali. Ozaj, daj mi kontakt na Sinana. Chcem, aby mi hrali na svadbe. Ty tam chceš naozaj jeho kapelu? To, čo hrajú, sa na svadbu veľmi nehodí. Adam, môžem na svojej svadbe počúvať hudbu, ktorú mám rád, nie? Ako myslíš? No, spomeň si, že som ťa varoval. Vidíš? Zas sa pohádali. Do svadby to musíš vydržať. A potom na všetko zabudneme. Svadba nič nezmení. Stále sa nám budú pliesť do života. Dobre, tak mi teraz pekne povedz, čo a ako si žehláš. A ja už zariadím, aby bolo po tvojom. Predovšetkým nechcem tie príšerné šaty až po zem. Hm.
chcem, aby nás nejako takto odfotili. Čože, takto sa chceš dať vyfotiť? Aha. Tieto fotky sú krajšie, nie? Fotograf nám urobí viacero rôznych fotiek a my si z nich vyberieme tie, ktoré sa nám budú páčiť. Ty si zo mňa asi robíš srandu. Ja sa takto odfotiť nedám. A prečo? Chceš, aby sa zo mňa všetci smiali? Nemienim zo seba robiť šaša. Tie fotky by som nemohol nikomu ukázať. Má jej rozum, takéto fotky sa páčia len hlúpym miestnym dievčatám. Veď aj ja som predsa odtiaľto. Takže som hlúpa? Fajn, nájdi si nejakú múdrejšiu. Vlastne nemôžeš, pretože ty sa so mnou musíš oženiť. Oh, Bože, asi je. Nezačínaj s tým, prosím ťa. Ak sú ti smiešné tie svadobné fotky, bude ti na smiech aj náš svadobný sen. Zdá sa, že to práve ty ľutuješ, že sa musíš za mňa vydať. Podľa toho, ako sa správaš a ako zo všetkého robíš problém, zrejme sa so mnou aj tak rozídeš. Tým smerom je Istanbul. Tam si môžeš robiť to, čo sa ti páči. Ja ti v tom brániť nebudem. Ilias, nehádajme sa, ja už nebudem vymýšľať. Ak nechceš, tak dobre, vyfotíme sa normálne. Ten aniel tam byť nemusí. Čo je to? To je prsteň, ktorý som ti kúpil z vlastných peňazí. Najlepšie nemám. Aby si na mňa nikdy nezabudla. Neblázni. Pusť ma. Mám ich už po krk. Dnes som s nimi bola naposledy. A nech ma ohovárajú, je mi to jedno. Že ma z nich ešte neporazilo. Tá ženská nemôže byť normálna. Stále by toho chcela viac a viac a kupuje same sprostosti. A ty si zas chcela kúpiť plachtu na svadobnú noc. Nie je to trápne? Mlč. Mali by ste si zodýchnuť do hamamu, Fatma. Ja nie som unavená, som len rozčúlená. Tej ženskej sa nič nepáči, nič jej nie je dobré. Vyberá si dary, ako keby boli z kráľovskej rodiny. Nemienim sa zadlžiť len preto, že chce vždy to najdrahšie. Zatiaľ som sa držala, ale ja mám len jedny nervy. Vrazím jej a bude po svadbe. Prečo zaskričíš? Komu chceš vraziť? Čo sa tu deje? Našli slabé miesto mami Fatmy, otec Sálich. Chcú míňať zbytočne veľa peňazí. Aha. Toho som sa najviac obával. Fatma. Ale nepovadila si sa s nimi, však? Ale áno, a keby len raz. Nám predsa peniaze nepadajú z neba. Im nestačia prstenia a svadobné šaty, stále sú s niečím nespokojní a stále by chceli viac. Takže vám prisahám, že s nimi už na nejaké nákupy nepôjdem. Ak si ju chce vziať, nech sa páči. Ale ja som skončila, so mnou nerátajte. A bude najlepšie, ak sa na tej svadbe ani neobjavím. Mám toho dosť, to mi stačilo. Nikam nepôjdem. Chcela ako dar briliantový náhrdelník za 17 tisíc. Ten krik tu bol preto. Za 17 tisíc? Tá žena je naozaj blázon. Neboj sa, synak, určite kúpime pekný dar. Ale toľko peňazí za náhrdelník. Tak ako hovoríš, niečo za 2-3 tisíc stačí. To je až až. Tu bude tento týždeň veselo. Ani len poriadny dar nechce kúpiť. A určite nás teraz niekde ohovára. Ja jej mám už pokrk. Na všetkom by chcela len ušetriť. Mami, prestaň, vidíš, že nemajú peniaze. Veď sa na nich pozri, čo čakáš od takých. Ja svojej sestre kúpim ten najkrajší dar na svete. A nech sa potom pred všetkými hanbia. Bude to ich hanba. Prečo o nich tak škaredo hovoríte? Na všetko sa pozeráte len cez peniaze. A lacné veci sú pekné. Mne je to úplne jedno, kto mi aký drahý dar kúpi. Sér, neviem, prečo zbytočne robíš z komára somára.
Hlavne, že zatiaľ všetko ide tak, ako má. Tak ja vám teda niečo poviem. Bude najlepšie, ak na tú svadbu nepôjdem. Ale mami... Nepôjdem. A hotovo. Ja už mám toho dosť. Jem? Ako sa máš? Dá sa. Cestou sem som sa zastavila na motokrosovej dráhe. Kde sú všetci? Chodia jazdiť ráno. Po obede nie je čas. A skoro sa stmieva. Čo, už blíži sa zima. Ale ja sa normálne teším. Konečne si zajazdím na rozbahnenom teréne. Ešte mi povedz, ako sa má Ilias? Nemala si mu zobrať motorku. Vzalo ho to. Ale zaslúžil si trest. Aj tak to bolo kruté. Ty si jediný človek, ktorý ho podporuje. A kde je teraz? Zrejme zarezáva v ocovej dielni. A-a, omyl. Venuje sa príjemnejším veciam. Chlapec sa v sobotu žení. Určite sa musí ženiť však. Tá baba ho dostala do chomúta. A zničila mu kariéru. Je to škoda. Jeho otec mu dal na výber. Buď to dievča, alebo motorka. Čo mal robiť, keď aj ty si sa mu otočila chrbtom? Dobre. A kde bude svadba? Stavím sa, že v tej najdrahšej reštike. Možno mu pošlem nejaké kvety. S tou reštikou si sa sekla. Svadba bude u nich v záhrade. Vraj nie je na čerstvý vzduch. Tak ho pozdravuj. Maj sa, Jem. Ahoj. Každý deň pripravíme niečo. Nech to nezostane na poslednú chvíľu. Zajtra idem do mesta. Mám niečo kúpiť? Budem potrebovať káble. Dám ich na obidve strany. Ilias, máte už stoly? Stoly sú už vyriešené. Aj obrusy. Požičiame si ich z reštaurácie. Musíme nájsť miesta aj pre kapelu. To je fakt. Jasné, to je dôležité. Povedal by som, že... Napríklad tam. Čo vy na to? Áno, toto miesto je super. Výborné, máme to. Koľko ich? Štyria. Zmestia sa tam. Bude to perfektná tancovačka. Opa! Svadba sa tuším začala už dnes večer. Takže mama sa zatiaľa a teraz nechce ísť na svadbu. Chápeš? Asi jej je z toho chúť a už na nervy. Ženichova rodina je fakt hrozne lakomá. Aj keď podľa mňa nie sú na tom tak zle. Tá ženská chce ušetriť na všetkom. Normálne trpí, keď má otvoriť peňaženku. Ešte aj svadbu robia u nich doma. Tak nechápem, prečo nemôžu kúpiť aspoň poriadny svadobný dar. Púšťam ťa bez rozlúčky. Hm.
Opúšťam ťa bez rozlúčky. Osman, neviem nájsť náramok. Chod sa prosím ťa pozrieť, či mi nevypadol v aute. Snáď tam bude, stalo sa mi to už aj minule. Prečo nedávaš trochu pozor? Raz stratíš aj hlavu. Takže Adnanovi. Som prefíkaná, Osman, nie len ty. Budeme ja žena a budeme spolu vo dne aj v noci. Neviem, či sa mi dnes podarí zaspať. A od zajtra už budeš navždy zaspávať v mojom náručí. Takže ďalší kamoš sa nám. Veru, áno. Tie baby sú šikovné. Skôr či neskôr tu čaká každá mašina. Neveril som, že sa náš nevias tak skoro ožení. No, keď sa musí. No poďme, ľudia, nasadajte, ide sa. Jasné, ideme na to. Štartuj. Ilias. Nadávaj, pozor. Ilias. Poďme, a tam len nechceš ísť na motorke. Pôjdeme pekne spolu autom. Pripravení! Ale nie, mami, stretneme sa až tam. Ideš prvý. Tak poďme za mnou. Na ňo. Tak to chce ísť. Oh. Pomaly. Prosím, zrali, ďalej dožiješ. No, ďakujem, chlapče. Kde je to moje pekné dievčatko? Už sa oblieka. Je hore, mami. Zafer, odveď starú mamu hore. Vítajte tam, Uhlise. Dnes ti to veľmi pristane. Počkaj, počkaj, hneď príde. Dobre. Thank you.
čo je? No tak, teta Seher. Nerozplačte ju, lebo zničíte make-up, ktorý som robila 2 hodiny. Choďte dolu, teta Seher. Hostia čakajú. No choďte. A ty čo? Vítaj, starka. Prišla si. Si nádherná. Vyzeráš ako anielik, vnúčka moja. Želám ti, aby si bola veľmi šťastná. A nech vám tá láska vydrží na veky. Ďakujem, stará mama. Poď sem, braček môj, poď. Čo si tu bez teba počnem, sestrička? Pšt. Pšt. No tak, nie, že ju rozplačeš. Poplakali sme si na rozlúčke nevesty s rodinou. Teraz žiadne slzy. A poďme dole. Si v poriadku? Dávaj pozor, dobre? Nie, nevaj sa. Á, tak títo tu budú hrať. Ja už som si myslel, že svoju sestru nikdy nevyprevadím z tohto domu. Ale dočkal som sa svadby. Ľudia, tak poďme, poďme, tlieskajte! Už je tu. Počkaj. Zabudli sme na červenú stuhu. Nech ju niekto prinesie. Ipek. Thank you.
aby si bola šťastná. Veľa šťastia. No poďme. Veľa šťastia. Vítajte. Ďakujem. Veľa šťastia. Dobrý deň. Veľa šťastia. Dobrý deň. Švagor. Tak vítaj, ženy. Si fešák. Nech ste spolu šťastný, chlapče, a ľúbite sa. Starka. Vyzeráš ako víla. Moja víla. Poď ku mne. Hej! Pozrite sa, s kým som prišiel. To je moja nevesta. Si ty ale Peťar, tak rýchlo si si ju chytil. Veľmi ťa ľúbim. A ja ťa veľmi ľúbim. Ešte ťa niekam zavediem a potom sa zosobášime. Ale kam ideme? Uvidíš. Ilias, ty nemáš len rozum. Pekne, vráťme poď. Sa. Počkaj, šmíka sa to. Začnite, syna. Na zdravie. Mámala do manželov. Na zdravie. Na zdravie. Pozri sa na to. Tu sú, sú tu. Vítajte. Prvý tanec. Daj mi si čas. Ukáž nám to. Všetkým prítomným prajem dobrý večer. Ahoj.
Pred nami sú snúbenci, ktorí si dnes povedia svoje áno. Môžeme začať? Ste pripravení? Ilias Avdži a Asie Hasová. Dostala sa mi do rúk vaša žiadosť o uzavretie manželského zväzku. Keďže nie sú známe nejaké právne ani iné prekážky, môžeme teraz v prítomnosti vašich rodín a priateľov za účasti svedkov pristúpiť k obradu. Asie Hasová. Beriete si tu prítomného Iliasa Avdžiho za svojho manžela dobrovoľne z vlastného rozhodnutia? Áno. Ilias Avdži. Beriete si tu prítomnú Asiu Hasovú za svoju manželku dobrovoľne z vlastného rozhodnutia? Áno. Svedkovia, máme váš súhlas? Áno. Z moci, ktorú mi udelil štát, vás vyhlasujem za manželov. Nech je vaše manželstvo šťastné a požehnané. Koniec 11. časti. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a Televíziu Slovenska 2013.